Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného tutoriáliku na hru Minecraft a bude to dneska hack klienty teda. A dneska tu máme hack klientov asi 3. Jeden je Huzuni, Wurst a Kronos. Wurst je celkom dobrý, ale podľa mňa je najlepší z týchto troch, ale môžete si stiahnuť aj ostatné, ak chcete byť nejako oné, že ktoré sú lepšie a tak porovnávať, potom píšte do komentov a tak proste. No a takže ešte si ukážeme napríklad ten Kronos, lebo ten je najhorší, ale aj tak si ho ukážeme a ukážeme aj tutoriál, teda ako si ho nainštalovať. Takže všetci hádam poznáte app-data, potom dáte roaming a mám Windows 8, takže vy budete, ak máte Windows 7 alebo XP, vy tu máte klasické tlačítko Start a potom dáte do vyhľadávania tuto dole približne app-data normálne, ale nezabudnite na to percento, aj tam. No, takže mám tu Dinocraft, Pokemine a Minecraft, ale nazvem ma Minecraft a potom si to dáme. Potom si otvoríme versions a tu ja už tu mám nejaké tie módy a verzie, ako vidíte, ale to nie je vlastne mód, no je to mód, ale no mám ich tu proste, ale vy to budete mať teda ešte za začiatku tu a potom si to už len tak presuniete, ale nie takto celé, ale otvoríte si čo Huzuni, dáte hack client a toto preťahnete, prekopírujete, aby tam boli tieto dve zložky, keď otvoríte túto hlavnú zložku. Inak vám to nepôjde. No vlastne už ste to teda tam prekopírovali a máte to tu. Takže si zapnete Minecraft. No potom toto je vlastne GS player, je to dobrý player ako spúšťač, launcher, takže dám vám ho do popisku videa na stiahnutie. Máte tu Counter Strike, si môžete potom nainštalovať a tak, je to multiplayer. No a teraz dáme Neo profil a dáte sem hociaké meno toho profilu a sem si vyberiete táto verziu, napríklad ja som vám chcel ukázať Kronos, tak dáte Kronos, ale ja ho už mám vytvorený, takže to si ho takto prepnete a dáte play. Nášmu channelu na YouTube venujeme sa tomu traja, Joker LP, NTLP a Banner LP. A proste budeme natáčať nejaké tie tutoriály, let's play, gameplay a také blbosti. No, takže napríklad si ukážeme teraz, keď už máme Minecraft ako spustený, tak napríklad si ukážeme, spúšťa sa to pravým shiftom. A máte tu napríklad killauru, to ako zabíjate automaticky, keď vás niekto ide napadnúť, tak vy začnete búchať proste do ňoho. Potom tu máte mobauru, to je zase do mobov iba, že nie aj hráčov, tá killaura je vlastne v PvPčku sa dá využiť. Potom je tu TP aura, toho proste následujete a bijete ho. Quit aura to nepoznám, to nebolo ani vo Wurste, ani v Huzuni. A bow aimbot, to je, že automaticky strieľate na zablokovaný, nie že zablokovaný, ale proste, že netrafíte vedľa. Rapid fire to nepoznám. Crits to je, že proste dáte niečo ako kritický zásah na hrách, proste, že kúsok vyhopnete, ako vyskočíte a buchnete ho, to je kritický zásah. Antiveloid to nepoznám, Autoshop to nepoznám. Autoblock to nepoznám a good mode to hádam, viete všetci čo je. No takže X-Ray tu funguje takto. Ospravedlňujem sa, ak to bude sekať, alebo tak. No a vlastne čo ja mám, fungujú tu skratky, ako napríklad, že nemusíte si dávať shift a zapínať X-Ray, proste tlačíte iba X a máte X-Ray. No a aby ste si nemysleli, že to je iba také pictures, no tak je to fakt tam naozaj. A vlastne dá sa to použiť aj na normálnu survival a tak.
No, ďalej tu je Fulbright, to je niečo ako mašné videnie, ale máte ho zadarmo na nejakých serveroch. Nuker, to je... ten nefunguje, aj keď neviem prečo. Nuker nefunguje, nevadí. Day ako, že stále je deň, ako pre vás. No veter, ako to sa dá, tieto dve, one sa dajú využívať iba na single playery, proste, že máte čo automatický deň stále a nemáte žiadne počasie, proste máte jasné počasie. Random switch to neviem čo je, freecam to sa dá asi účkom použiť, hej, a vlastne vidíte seba, aj ostatní vás tam vidia takto normálne, že tu stojíte a vlastne vy si môžete hociako lietať, čo je hociako lietať a toto funguje aj na multiplayeri, proste si môžete pozrieť, kde čo je. Ale na toto by som odporúčal asi ten burst, pretože tam môžete prechádzať aj cez steny. A to je lepšie, podľa mňa. No, takže účkom to vypneme. A áno, to neviem čo je. Takže to vás to neporadím. Potom je tu SCP Box, Stricer a Chest. To proste vidíte čo je čestky a vidíte tam česká, dám X-ray a vidíte, že je tam česká. A potom sú tu aj na serveri sa dá napríklad použiť hociaké, akože vidíte hráčov a tak, aj proste také boxy. Potom tu máte flight, to hádam viete čo je, speed to je rýchlosť, nofall napríklad keď padáte z veľkej výšky tak vám nič nezoberie, ale funguje to iba na niektorých serveroch, lebo tam na tých čo to nejde, tak tam je anti napríklad speed alebo anti nofall, proste že vám to nejde. Autotoll to je, že automaticky čo máte na sekere a keď začnete búchať do stone, no tak vám to automaticky prepne na krompáč. Samozrejme ten krompáč musíte mať. Fireplace to neviem čo je. Glide to je niečo ako padák. Steps to je... Steps to by malo byť, no proste steps to si nespomeň čo je, ale vy na to prídete. Climb to je šplhanie po stenách, asi by malo byť. Hej, to je, na úrste je to spider. Potom je tu delfín, to napríklad po vode, pozrite ako idete. Ako delfín, proste, že sa vyhupujete, vyskakujete. Ale tiež to funguje iba na niektorých serveroch, ktoré nemajú anti a SCP a high to je také. SCP to je znázornenie pre niečo, ukazovanie alebo tak. No a to by malo byť preto to asi všetko. A ďalej nasledujte. Lúčim sa a dúfam, že sa video páčilo a dajte like, dislike alebo happy comment.